Tak máme ďalší víkend, dnes je sobota, konečne po celom týždni sa tešíme. Dnes máme veľmi pekné počasie, je slniečko, teplúčko, takže rozmýšľame, že pôjdeme niekam na bicykel. Ešte nevieme úplne presne kam, ale jedna z Dobre som sa mohol zakoktať. Jedna z možností je napríklad Strečno. Tu nám ide krásne priamo zo Žiliny cyklotrasa popri vodnom diele. Sú tam krásne výhľady, či už na samotné vodné dielo, alebo aj na kopce, takže to je jedna možnosť a potom ešte zvažujeme nejaké ďalšie možnosti, ale tam je problém ten, že treba ísť po hlavnej ceste, nie len akože cez dediny, ale aj mimo dedín a to sa zatiaľ bojíme, pretože nie sme až tak skúsení cyklisti ešte a sme radi, že môžeme ísť iba normálne na cyklotrasu. Či chceš ísť na hlavnú cestu? Nechce. No a tu za mnou, keďže ešte je len povedzme, že ráno, nie úplne ráno, ale pre nás je ráno, lebo sme si pospali. Konečne po celom týždni tiež. Tak tu za mnou už Julia chystá niečo dobré, tak poďme pozrieť, že čo chystá. Čo si nám to dobrého pripravila? Taká pekaná bagetka s burátou a sú tu paradajky s cesnakom, také duseno prážené a máme ešte lososa udeného. Nemáme rukolu ani žiadnu inú zeleninu, pretože sme išli neskoro včera do obchodu a už nič nemali. A ešte máme čučoriedky. Ukáž. Máme čučoriedky. Ja už si hladná, lebo ja ešte nie som moc hladná. Môžem začať jesť? To si až tak hladná. Hej, No, ja už som asi 2 hodiny hladná. Tak, dobrú chuť. Dobrú chuť. Tak nakoniec sme sa rozhodli, že ideme do Strečna. Sme približne v nejakej štvrtine toho celého okruhu, čo máme vlastne zo Žiliny do Strečna a naspäť po druhej strane, okolo vodného diela. A jedna vec, ktorá mi napadla, že keď už začína byť takto teplúčko, tak je, že už by sme mohli ísť konečne stanovať. Na to sa napríklad veľmi teším, pretože minulý rok sme boli stanovať až závratných jedenkrát, keď sme si ten stan kúpili, ale akože kúpili sme si ho aj tak trošku neskôr už možno a síce... Akože neskôr, veď sme kúpili ho na začiatku júna. Kupovali sme ho na začiatku júna a potom už sme sa k tomu nejakým spôsobom nedostali, tak tento rok by sme sa k tomu mohli dostať viackrát, si myslím. Ja som za. Kedy pôjdeme? Zajtra. Zajtra? Hej. A Nie, nemôžeme ísť zajtra. Rovno zostanú do roboty pôjdeš. Tak, pôjdem stanovať pred budovou. Sír, krekry, prošutko a Juliu. Čo hovoríš na náš obed? Výborný. Hlavne, že v akom prostredí to máme. No, sadli sme si trošku do tieňa, aby na nás nesvietilo slnko. Ale je to tu úplne parádne. Tu na vlastne za týmto stromom niekde. Za tým stromom je hrad Strečno, tam kde sme boli. Tu je most. Tým sme prešli na druhú stranu. A koľko hmyzu si už zo seba dala dole? Do seba veľa nie, ale okolo seba... Sú všetky hmyzy, idú po tebe. Koľko ich tu je? Asi 1 000 000.
ale čo sa týka bicyklovania, tak je to taký celkom zaujímavý príbeh, ako sme sa k tomu my dostali. Vlastne bicykle nemáme až tak dlho. Predtým sme boli takí, že vôbec sme nebrali do úvahy, že by sme mohli mať bicykle, lebo sme ich ani nemali kde skladovať, nemáme ich ako prevážať ani nič. No ale to stále platí, že nemáme ich moc kde skladovať, ani moc kde prevážať. Raz bolo také pekné počasie, prechádzali sme sa pri vodnom diele. Bolo ako teraz, bolo strašne veľa ľudí na bicykloch, na kolobežkách, na všetkom. A len tak som povedala, že a čo keby sme si kúpili bicykle? No a to bolo v nedeľu a v stredu večer už boli u nás. No a keď už Julia začala s tými bicyklami, tak som začal tak trošku hľadať na internete, celkom ma tá myšlienka akože zaujala, tak ako povedala, za nejaké 3 dní sme už mali bicykle doma a zatiaľ nás to celkom baví, mňa to chytilo tak, že tam chodím aj do práce na ňom, takže nemusím chodiť aspoň pešo a mám to kratšie, môžem si o 5 minút dlhšie pospať. Takže asi tak, no. Zatiaľ nemáme nejako extrémne veľa skúseností, ale takéto tieto cyklotrasy, ktoré sú mimo hlavnej cesty, zatiaľ naše go-to. Takže tak, no jediná vec ešte, neviem ako ich dám do auta. Nemáme ani kombík a ani liftback, máme taký klasický sedan, kde sa nezdvíha to zadné sklo, keď otvoríš kufor. Takže pravdepodobne budem musieť zmontovať dole obidve kolesa z obidvoch bicyklov, potom sa to možno vojde. Ale ešte sme to neskúšali, lebo ja akože nemám na to ani náradie, takže to ešte budem musieť niekde zohnať. Uvidíme, otestujeme, možno to aj natočíme, lebo určite to budem skúšať niekedy cez víkend. Bola som na kvetinovom samozbere na takej jednej farme v Žiline. Tá farma sa volá Burína, tu je aj nálepka. Aha. Tuším, že sú to iskerníky, ak sa nemýlim. Prečítam si ešte na Instagrame o nich. Pekné sú. Som si dala tentokrát takú kontrastnejšiu kytičku, som si dala biele, lebo sa mi veľmi páčili. Akože všetky sa mi veľmi páčili, ale mala som náladu na také biele a k tomu som si dala takú červenú, tiež veľmi pekné. No a doplnila som to ešte takými krémovo-rúžovými a ešte takou oranžovou nakoniec. A to si bola nazbierať k meninám. No. Aj keď? Aj keď čo, no povedz. Ona sa neoslavuje meniny. My máme meniny, ale neoslavujeme ich. Ideme variť boršč. A to z toho dôvodu, že minule som bol vyslaný do obchodu kúpiť kapustu, ale aká to bola kapusta? Skorú kapustu. A kúpil som normálnu kapustu. A treba ju minúť, tak Julii sa zachcelo regionálneho jedla podľa jej regiónu. Mne sa zachcelo? A komu? No, Ja som ju prosil asi rok, aby sme si spravili boršč a nechcela. A potom sme nevedeli, čo iné s tou kapustou. Takže ideme minúť kapustu, kvôli tomu ideme robiť boršč. Ty si už začala. Varenie podľa Julii. To bude môj druhý boršč v živote. No idem variť druhýkrát v živote boršč sama. Keď nie, tak máme mamu na telefóne, nie? Už spí. Nemáme mamu na telefóne. Máme ChatGPT, keď náhodou. No a teraz aký je postup? Ty si dala variť mäso a potom budeme robiť čo? My si uvaríme mäso, bude z toho taký vývar. Našúpeme, nakrájame zemiaky, dáme tam zemiaky. A ešte máme takú zapravku. Máme takúto zapravku na boršč. To je vlastne nejaká taká paradajková omáčka, ako keby, a mala by tam byť aj zelenina. No, taká, že vlastne a len to, myslím, že sa to môže nalievať rovno do hrnca, ale my si to asi ešte trošku uprážime na panvici. Potom to dáme do hrnca. Tuším, predtým dáme kapustu a potom dáme túto zapravku. A ešte niekedy medzi tým dáme tam fazulu. A ešte niekedy by sme to mohli zjesť. Potom to zjem. Vidím, že máš postup dobre naštudovaný. Presne. To bude také intuitívne.
Inak teraz, ako sme boli kupovať tú zápravku, tak konečne sme si kúpili aj kvas. Ja som to ešte nepil a tiež už som vravel viackrát, že by sme to mohli ochutnať. Ideme to skúsiť. Čo je taká malinká? Ty vieš, do čoho ideš, ja absolútne neviem, do čoho idem, ale dúfam, že to bude dobré. Poďme na to. Vyzerá to nejak takto. No ukáž teda. Najprv smell test. Uvidíme. Dobre to vonia, nie? Je to celkom dobré, chutí mi to. Neviem, niečo mi to pripomína. Dobre to je. Nie je to moc sladké? To mi ty povieš, lebo ja tebe vždy poviem, že nie je sladké a ona mi vždy povie, že bože, to je tak sladké. Poď ochutná ty. Je fajn. Nie je až tak moc sladký. Nie je až moc sladký. Aha. Akože cítim, ale v pohode. Ale tento je biely, ale mali tam ešte tmavý. Akože je sladký, ale nie je až tak sladký ako niektoré limonády alebo Coca-Cola, Coca-Cola. No boršč už máme uvarený. Ako sa ti varil? Dlho. Dlho, ale... Že asi neviem, ako rýchlo ho budem chcieť variť znova. Rýchlo. Máme pripravenú pekne cibulku, slaninku, kyslú smotanu, tak ako by to malo byť. A tu je ten boršč. Wow. Vyzerá dosť dobre podľa mňa. Však? Tak dobrú chuť? Dobrú chuť. Podiel sa, aký bol boršč. Výborný, úplne legendárny, neskutočný bol ten boršč. Fakt. Ja som si veľmi pochutil, som nadmieru spokojný. Super. A mne inak veľmi chutil, normálne som na seba hrdá. Na to, že som varila boršč druhýkrát v živote, tak vyšiel dosť dobrý za mňa. Tak sme si celkom pochutili. Teraz ideme na výlet. Ale nie na bicyklo. Nie na bicyklo, ideme autom. Ideme do Lednické rovné. Lednické rovné, áno. Je tam nejaký historický park a sú tam nejaké rybníky. Neviem ani... Videla som to na Instagrame u známych. Vyzeralo to byť zaujímavé, pozreli sme si to na mape a vyzerá to byť tam celkom veľké. Aj recenzie boli na to celkom fajn. No, tak dúfame, že to bude zaujímavé, tak tešíme sa, že ja sa teším, že uvidím niečo nové, že si trošku zmením prostredie, proste rada spoznávam nové veci, rada cestujem. My ešte inak ideme po ceste zájsť do Považskej Bystrice, lebo ideme zás po kamarátku. Nedošli sme do Lednického rovného. Zatiaľ. Ale došli sme do Puchova. Ako sme sa tu ocitli, vlastne je to blízko k tomu miestu a keď sme prechádzali mimo Puchova, tá kamarátka spomenula, že je tu jedna pekná kaviareň. A kávu my máme rádi, ale dnes sme ešte nemali kávu. Tak sme si povedali, že skočíme tu na kávičku do kaviarne a vyšli sme sa prejsť do centra mesta. Akože celkom pekná ulička, taký pekný kostol. No. A ideme si dať kávu. Možno aj s koláčkom. A ja dúfam, že s koláčom, lebo bez koláča ideme domov. Či som tmavý? Ty. Tmavý som? Ty. Nie, bol si svetlý. A plus ešte proti oknu, vieš. A teraz na teba neustrelo. A ja to už nejdem natáčať teraz. Mňa to už nebaví 10 krát hovoriť to isté. Pekný rybník, ale je teplo teraz, takže pôjdeme teraz do parku
Áno. Budeme v tieni. Ideme sa schovať pod stromy. Takže za mňa veľmi pekný bol ten park. Ja som si to tam celkom užil. Ponatáčal som. Myslím si, že sa tam ešte asi niekedy vrátime. Pretože to tam je naozaj na celý deň pomaly. A hlavne aj tým, že my sme každú chvíľu niekde zastavovali niečo natočiť alebo aj len tak sa pokochať. Určite vrelo odporúčam. Súhlasím, aj to okolie bolo celkom pekné a určite tam je kde ešte sa poprechádzať. Nevedeli sme, že čo od toho čakať, ale zostali sme veľmi milo prekvapení. My sme z toho zostali nadšení normálne, že krásne tam bolo, fakt. A bol to vlastne taký historický park, ktorý je veľmi starý, ktorý už má vyše 200 rokov. Niektoré stromy boli fakt, že také veľké, hrubé, také vysoké, také proste všelijaké rôzne možné stromy sú tam. Také zvláštne, také, že sme išli, proste pozerali sme sa na každý strom, že wow. A došli sme na to, že sa to nevolá Lednické rovné, ale Lednické rovne. Ano. Takže pardon, ospravedlňujeme sa všetkým obyvateľom Lednických rovieň. Hej, som to celý čas vlastne zle vyslovovala. A pekný víkend je za nami. A už zas do práce makať. A strihať toto video.